Čaute, minule sme sa venovali môjmu novému motoru, ale nie všetko dopadlo podľa predstav, keďže motor začal znova tlačiť vodu. No a dopadlo to takto, že pravdepodobne bude zase zle tesnenie pod hlavou a povedal som si, že tento motor už v tomto aute končí, že skúsime vymyslieť niečo iné a vymyslel som toto. To je 1.8 16 ventil z Fiatu Stilo. No ale teraz máme na robote dôležitejšie veci, pretože sezóna nám pomaly začína. A sezóna nám pomaly začína a budúci víkend tu máme preteky neďaleko v Strehovej. Takže v tomto videu sa ideme venovať BMWčku. Treba ho odzimovať, vytiahnuť. Celú zimu tu zbieralo prach. Takže bude treba pekne poumývať. Ešte od posledných pretekov je tam zlomený držiak prevodovky. Ten musím vyrobiť na novo. Nejaké lišty nám tu chýbajú. Pozerám, to bude treba spraviť. Chcel som kolesa, teda disky som chcel nalakovať na novo. Bo tieto sa mi nepáčia. No a uvidíme, čo ešte všetko sa objaví. Bude treba vymeniť olej, takúto údržbu podoťahovať, kontrolovať všetky šroby, či sa niečo nepovolilo. Nie, že tu dačo z toho odletí na tej Strehovej. Takže ideme sa venovať BMWčku. Či máme nejaký olej v tom. Tak čo tam je? Nuka bordel, jasné. Ešte som zvedavý, či vôbec baterka bude mať nejaký prúd. Aha. A čo sa deje? To normálne skoro to hádam aj naštartuje. A tu máme náš spomínaný držiak. Tým, že tam máme dieselovú prevodovku, tak je potočená trošku do pravého uhla, ako môžete vidieť. Tým pádom nesedí úplne držiak prevodovky. Originál sú tu také
malé silen bloky 2. Ja som to predtým kadejako našrouboval, vypodložil som ten ľavý a stalo sa to, že sa mi odlomilo úplne to ucho. Takže neskôr som tam dal na pravú stranu iba silen blok so žigulákom motorový, ale aj to nefungovalo, lebo teraz to veľmi lieta a stále to vyskočí z toho ucha. Plus je to veľmi vysoko. Takže idem ten držiak, chcel by som ho celý vyrobiť na novo. Uvidíme, čo s tým vymyslím. Takže je to horšie, ako som čakal, pretože teraz pozerám, už môžete vidieť, tak mám úplne jeden aj druhý silen blok na motore otrhnutý. Takže už viem, prečo to trhalo aj na prevodovke. No, keďže je víkend a keďže sa mi nechce kupovať drahé držiaky motora, tak si ich ideme vyrobiť. To je. Na jednu stranu máme hotovú. Staré silen bloky máme vybraté, ktoré nie sú na tom najlepšie. A už som stihol spraviť aj druhú stranu a namontovať to hore. Máme jeden, druhý. Toto by sa už nemalo, alebo toto sa už nemá kde otrhnúť. Dúfam, že bude pokoj. No a ostáva nám ešte túto nešťastnú prevodovku uchytiť. No a už máme hotovú aj prevodovku, kde som našiel tiež nejaký silen blok, pravdepodobne základného auta, čo sme mali tu, v tomto našom bordeli. Na to som navaril ešte ucho, tu som prevrtal novú dieru do prevodovky, kde ešte ostávalo miesto. A potom som vyrobil na novo celý tento držiak. Takže myslím, že problémy s uložením motora a prevodovky by mali byť na dobro odstránené. Večer sa mi podarilo spraviť aj držiaky nárazníka na boku, keďže doteraz som ho mal len na sťahovacích páskach ako správny drifter. Teraz stačí vedové oko. Jedna strana. Druhá strana. Máme tu dole. Takto som tam zmajstroval takéto držiaky.
Ešte raz olej. Dobre. Malo by tam ísť asi 6,5 litra, ale ja dávam vždy aj do vady, aj sem skoro o liter viac, keďže na pretekoch sa to prelieva kade tade. No a tým pádom máme najdôležitejšie asi spravené, ostávajú už len nejaké kozmetické veci tu vzadu, očistiť farbu od gumy. Tu mi chýba ešte zadný splitter, nejaké listy, somariny, takže ešte toto trošku dám dokopy a môžeme sa ísť preniesť. Držiaky motora máme namontované, takisto olej vymenený, aj blatník vyčistený od gumy, aj lištu som spravil novú, podnárazník som namontoval a uchytil ho poriadne, aby mi zase neodletel. Takže skúška. Preto mi ešte dačo brutálne búcha, ešte to budem musieť pozrieť. Teraz si toho veľa neodskúšam, keď tu je plno ľudí. Pustíme si štart. Ventilátor. Budarík máme odskúšaný, vyzerá to, že všetko funguje zatiaľ. Akurát mi bude treba popezovať nejaké gumy a chujovinky, to je jedno, ale zabudol som na najdôležitejšiu vec a to je povedať vám vlastne, čo v tom aute je. Môžeme! Takže čo sa týka motora, začneme tu vpredu. Čiže máme tu 3 liter radový 6-valec z E46, čo bola s označením 330 CI, či ako neviem, s označením M54B30. Má to sériou asi 230 koní, ja som tam dal z vody, čínske, neskutočné a akurát som upravil maticu na olejovom čerpadlu, lebo sa zvykne odkrútiť a potom sklepe motor. Ale inak nejaké veľké úpravy som na motore nerobil, čiže má to tak okolo tých 230-240 koní, neviem. Ide. Čo sa týka prevodovky, tak prevodovka je tiež zo 46, ale z 2 litra dízla.
A kvôli tomu som musel vyrábať aj ten držiak prevodovky, že je trošku potočená do pravého uhla, lebo v diesli sú motory nastoja to na rovno, to je jedno. Taká chuťovečka, shell shifter, vyrobený z kulisy radenia zo žiguláku, pretože aby to aj vystredovalo páku, pretože originál stojí asi 300 až 500 eur do 36, takže som to zo žiguláku vyrobil. Differák sme teraz zmenili, dal som tam 4 štvorku, alebo 4 štvorku, chcel som dať 4 jednotku, alebo 4 nulku, neviem už presne aký to je pomer, ale je krátky differák. Samozrejme je to zavarenka, zatiaľ som nemal peniaze na samosvor. Podvozok, teda tlmiče sú tam asi nejaký JOM, čo tam aj bolo, keď som auto kúpil, normálne klasický lacný štelovák. Brzdy sú tam, sa mi zdá, že originálne asi 3.2.5, ale mám veľké dieselové z 330D, čiže to ešte do budúcna pribudne. No a čo sa týka interiéru, tak ja som auto kúpil bez rámu, dal som do neho spraviť rám Rakušincový do Košíc, aj so certifikátom. Potom, čo ešte? Prístrojovku som sem dal z Mercedesu, pretože mi strašne vadila tá originálna, lebo strašne zasahovala hore do okna a mal som tu, ostala mi z jedného auta z C-čka Mercedesu táto a pasovala tam super, tak som dal tu. Sedačky Bimarko, 6-bodové pásy a kvôli bezpečnosti tu musím mať aj hasiaci systém. Vzadu je veľký hasičák, z toho idú trúbky, jeden vývod tu, jeden tu a 4 okolo motora máme tu. Stačí, že sa potiahne za toto lánko, teda toto je na odpojovač batérie, na druhej strane je hasiaci systém a vtedy to všetko obstrieka. Opa. Takže to by sme mali. To asi bude všetko na toto video, čo som chcel. Najbližšie sa vidíme na pretekoch. Aj sa dúfam spravíme nejaké zaujímavé video. Takže nám držte palce a zatiaľ dovidenia.